sa nasťahovali, vypratávali sme vlastne podkrovie. Sme našli v zadnej časti povaly starú truhlicu. V tej truhlici po otvorení sme našli vlastne satanskú Bibliu. Rodičia sa o neho nestarali, ho tu zamykali. 13-14 rokov mohol mať. Svaté obrázky a prevrátené kríže. Chlapec bol nájdený v tejto izbe. Čo sa ti presne stalo? Povedz mi. Povedz nám, čo nám chceš povedať. Kroky tu počujeme, kroky. Ghost. Duch, priatelia. Je to tu, áno, je tu duch. Možno, že sa chce pomstiť. Tá truhlica bola presne tunak. Sú tu nejaké iní duchovia, okrem malého chlapca menom Ivan? Možno, že chce len predať nejaký odkaz. Ja neviem, mám divný pocit, že tam stále nocom dole, ako keby... Sleduješ nás? Tie obrázky sú tam doteraz, Bibliu sme spálili, truhlicu sme spálili. Jaký krásny horb. Možno, že dáva na vás pozor. Volal sa Ivan. Berňanský. Bolo nám to povedané od farára, ktorý sem prišiel toto vysvetiť. Keď sem prišiel, tak vlastne vysvetil len spodnú časť baraku, do tej vrchnej nechcel ísť. Prakticky odtiaľ ušiel.